Aj 22. decembra sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Dnes predseda obce Stará Pazova George Radinovič usporiadal výročnú tlačovú konferenciu a vyjadril spokojnosť s tým, ako sa rozvíja obec Stará Pazova od oblasti ekonomickej po športovú. V roku 2022 obec zaznamenala významný rozvoj. Do ďalšieho roku vchádza bez dlhov a nesplatených úverov, vyhlásil Radinovič. Okrem projektu výstavby a rekonštrukcie cestnej siete v staropazovskej obci, ktorého hodnota je 1 000 000 000 dinárov, predseda Radinovič za veľmi významný moment považuje aj príchod spoločnosti MTU a domácej špedície Transferu, ktoré už avizovali svoje obchodné expanzie. Začiatkom apríla budúceho roku sa otvorí veľké nákupné centrum Big Fashion Park v Novej Pazove a očakáva sa aj príchod slovensko-belgickej firmy Besiko, ktorá vybuduje priemyselný park v zóne medzi Novou Pazovou a Novými Bánovcami. Aj miestne firmy rozširujú svoje pôsobenie. Rozpočet na budúci rok prevýši 4 miliardy dinárov, čo je o približne 400 miliónov viac v porovnaní s tohtoročnými prostriedkami. A to tiež významne prispeje k možnosti napredovania obce, ktorá je regionálnym lídrom vo viacerých oblastiach. Na konferencii sa hovorilo aj o zavedení miestnej hromadnej dopravy, ktorá by mala fungovať od mája, o vybudovaní kanalizácie v rámci projektu Zdravé Srbsko, otvoria sa nové detské ihriska a rozšíria sa materské školy. Investovať sa bude do sociálnych programov školstva, kultúry aj športu, povedal Radinovič. Nakoniec všetkým občanom zaželal krásne Vianoce a šťastný nový rok. Zajtra sa bude konať 26. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazová, a to v priestoroch sály Bielej budovy. Na rokovacom programe bude viac bodov, ktoré sa týkajú programu činností na rok 2023 verejnokomunálnych podnikov Čistoča, vodovod a kanalizácie, spoločnosti Toplana Stará Pazová Urbanizam, obecná bytová agentúra. Navrhnutý rozpočet pre budúci rok je vo výške 4 miliardy 215 817 tisíc dinárov. Rozoberať sa zajtra bude aj návrh programu činnosti zhromaždenia obce na následujúci rok a vymenovaný bude zástupca tajomníka zhromaždenia obce Stará Pazova. Počas víkendu mnohí budú oslavovať vianočné sviatky a ak chcete tieto chvíle prežiť aj v spoločnosti veriacich, evanjelický farár Igor Feldy informuje o presnom čase služieb Božích. Na štedrý deň budeme mať slávnostné služby Božie s programom detí a s hostiami o 18. hodine v sobotu 24. decembra. Potom prvá slávnosť vianočná bude v nedeľu o 10. hodine tiež. Zasvetíme ju slávnostnými službami Božími, na ktorých vystúpi aj náš chór, a budeme mať jedno prekvapenie. Sľúbili sa nám dievčatá v kroji pred oltárom, takže verím, že to bude naozaj tiež pekné. Potom máme druhú slávnosť vianočnú, pamiatku na Štefana, prvého kresťanského mučeníka. Zasvetíme ju v pondelok o 10. v kostole službami Božími. Dávame vám do pozornosti vianočný koncert, ktorý sa bude v staropazovskej divadelnej sále konať v pondelok 26. decembra. Na druhý sviatok vianočný začiatok je o 19.30 a na toto tradičné kultúrne podujatie vás všetkých pozýva Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny a Červený kríž Stará Pazova pozývajú dobrovoľných darcov krvi, aby darovali naozaj cenný vianočný darček, svoju krv, ktorá môže pomôcť zachrániť niečí život. Najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi sa v Starej Pazove bude konať v sobotu 24. decembra na Štedrý deň. A tento červený vzácny tekutý darček môžete darovať v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka od 9. do 13. hodiny. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy včera večer na domácom teréne opäť zvíťazili nad súperkami z Rigas Volejbol z Lotyšska. Výsledok je 3-0 v prospech našich hráčiek. Po setoch 25-17, 25-14 a 25-16. Hráčky jednoty až do posledných chvíľ hrali s veľkým zápalom, aj keď už bolo jasné, že zvíťazia nepopustili v tempe a zaznamenali maximálny triumf. Za najlepšiu hráčku bola vyhlásená Izidora Kackarevičová, ktorá pre svoj tým získala 11 bodov a
po 8 bodov do klubu doniesli Soňa Danilovičová a Katarína Rodičová. Včerajší zápas mal aj humanitárny charakter. Celý zisk z predaja vstupeniek spolu 60 000 dinárov bude presmerovaný na liečenie Marka Moriča z Novej Pazovy. V januári sa bude hrať 8 finále Challenge pohára, kde si v priamom prenose budeme môcť pozrieť zápas medzi Jednotou a UBom. Volejbalistky Jednoty už zajtra odohrajú zápas 12. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska, v rámci ktorého sa stretnú v Sriemskej Mitrovici so súperkami z klubu Srem. Budúcu stredu hrať budú proti Lajkovcu. Hala Jezero v Kikinde bola včera večer plná. Konali sa tu dva hádzanárske zápasy v rámci finále Pohára Vojvodiny. V ženskej konkurencii zvíťazila Mladosť Nová Pazova a v mužskej konkurencii pohár získala Kikinda. Ženy z Mladosti vyhrali nad súperkami Srem zo Sriemskej Mitrovice. Výsledok 30-29 svedčí o tom, že išlo o napínavý, vyrovnaný zápas. Za najlepšiu hádzanárku bola vyhlásená Leposlava Glušica, kapitánka z Novej Pazovy. V rámci mužského zápasu sa stretli domáca Kikinda Grindex a Jugovič Skače. Výsledok 31-28 v prospech Kikindy. Piatok nezvyčajne vysoké teploty na toto ročné obdobie, na teplomery od 4 až do 13 stupňov. Bude polooblačno, prevaha oblakov, slnka pomenej, slabúčky vietor pocítime z juhu. A ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine dnes majú sviatok mena Adela a Etela, zajtra Nadežda a Vlasta. To už bola bodka za správami. Príjemný zvyšok dňa.